Vítajte na obhliadke, ako vidíte, vonku je 40 ľudí, čiže šup. Celý byt je pôvodný, ale to len umožňuje vlastne novému majiteľovi prispôsobiť si podľa seba, ako chce ten bytík vyzerať. Tento štvorizbový bytíček je veľmi dobre riešený, má 15 m štvorcových, vrátane kopky pivničnej a balkóniku. Bytík sa nachádza na 10. poschodí bez výťahu. Čo sa týka provízie, ešte nezabudnú 25 000 eur, hej, navyše pre mňa. Aké krivé steny? Tak je pol Barcelony postavané, to je normálne Gaudí. Postáva tu všetko, ako je aj táto pekná kuchynská linečka a takisto aj tento exponát, jedná sa o obesenú muchu, taký impresionizmus trošku. V rohoch sa nachádza aktuálne veľmi zaujímavá živá mikrokultúra, čiže plesne taká kvázi machová stena, teraz veľmi in. Okienka sú pôvodné, vyslovene sa ani nedá uzavrieť, čiže ten byt je naozaj vzdušný, perfektná mikroklíma. Ušetríte za klimatizáciu, ešte mi poďakujete. Tu je to s výhľadom na hrad. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Áno, sme vo Vrakunieli, ja ho tam vidím. Tam je hrad v diaľke. Chcete, nechcete, lebo ak áno, tak vonku sú už ľudia, ktorí priparali cenu hore, čiže bytík už stojí 500 000 eur. Musíte sa vyslovene rozhodnúť do minúty. Spúšťam časomieru teraz. Bohača Hana, ja už ani na pedikúru nechodím. Ty tie rybičky, vieš čo, ten veľký karas, keď sa ti mi nasaje na nohu. Ja ti nemám doma ani tú pemzu, ani nič. To ti saje ako môj starý 30-tke za mladí. Dobrý deň, ste prišli zdorový domček pozrieť, nech sa páči, poďte. No tak vítajte u nás v dome snov. My sme už postavili viac ako 1700 domov po celom Slovensku. Šťastné rodinky a sme dokonca aj rekordmani. Máme najrýchlejšie postavený dom na Slovensku. Naozaj, bez starosti hneď. A tu vítajte v spálničke, pekná však nadekorovaná, no čo? Páči sa, páči, ja viem. Pozrite sa, ak si teraz kúpite u nás dom, máme krásnu akciu. V hodnote 7500 eur dostanete základy zadarmo. No nie je dobre, uznajte si. Pani, vidím to šťastie. Len sa mi poponáhľajte, lebo akcia platí len pre prvých 10. Tak ako ja teraz. A už si bežkám, už si ďobkám.